Trojici peruánskych zlodejov sa podarila jedna z najzbytočnejších krádeží. K zločinu došlo v obchode so športovým tovarom, z ktorého zlodeji ukradli 3 debny naplnené škatulami s teniskami svetových značiek. Dlhoprstí si však nevšimli, že polovica z každého páru je vystavená v predajni a ukradli teda 200 tenisiek na pravú nohu. Majiteľ obchodu odhaduje stratu na 12 000 eur, a to aj napriek tomu, že má stále cez 200 ľavých tenisiek. Rovnako ako lupiči, ani on ich už teda nepredá, iba ak by sa objavil záhadný kupec, ktorý by mal záujem len o ľavé tenisky. To je niečo. Niekde na stene, vychádzajúc alebo vchádzajúc do pražského metra, bol na papieri rukou napísaný takýto oznam, inzerát alebo ponuka. To je neuveriteľné. Citujem. Prodám pervitínovou várnu. Várna je plne zařízená. Při rýchlém jednání přidám 3 igelitky modafenu. Telefón 738-750600. Volejte po 14. hodine. A teraz čerešnička. Diskrétní jednání samozřejmosti. To je... Si mi pri... Uznáš, to ti trošku... Ale všimnete, že slušný človek, on je do druhej v práci. A diskrétny je diskrétny. Teda... Ale pokiaľ ide o ten nápis pri metre, tak tam som našiel aj taký jeden, že pri východe bol veľký transparent a všetci ľudia, ktorí išli okolo neho, tak sa veľmi usmievali. A na tom transparente bolo napísané, ak si mal ráno uspokojivý sex, usmej sa. Tiež dobrá pomoc. Áno. Tak toto je trošku od tenisiek vzdialené, ale dá sa to pri dobrej. A ty vieš, o čom hovoríš. S tými teniskami sa k tomu dá dôjsť. Áno, pri dobrej predstavivosti sa dá aj o sexe rozprávať. Ale teraz... Však vymeníš slove teniska, prvé písmeno a sme bližšie. Chudobne. Polovicu máme. Že to ide o jednu tenisku. Chudobný človek sa poteší, aj keď dostane jednu tenisku. Však si ju môže striedať. Môže raz jednou, raz druhou. A moja mama, keď bola dieťa, mala takého kamaráta Miška a šmykali sa po lade. A Miško mal také hrubé ponožky obuté. A vyšiel jeho otec pred dom, známy najväčší chvastuň v dedine. A zakričal, Miško, obuj si čižmičky. A Miško povedal, tátko, veď ja nejaké nemám, ale budeš mať. Ešte keď sa môžeme vrátiť teda k tej predmetnej lúpeži. Áno. A ja som rozmýšľal, že čo s tým môžu dotyční robiť. Tak zlodeji môžu inzerovať, že práve adidasky za polovičné ceny. A ten predávač zase môže mať transparent ľavá dňa. Ale keď si pamätáte, za čias Sovietskeho zväzu nebolo na tom nič divné, že v Sovietskom zväze ľudia chodili len s jednou topánkou na nohe. A keď sa ich niekto opýtal, že prepáč, prečo chodíš iba s jednou topánkou na nohom, povedal, lebo sovietske topánky nemajú vo svete páru.